posledných týždňoch s prekvapením a znepokojením sledujem správanie predsedu parlamentu Andreja Danka. Nemám na mysli to, že namiesto podstatným veciam sa venuje hlúpostiam, ako je had v jeho kancelárii, alebo jeho nepodložené obvinenia, že opozícia sa zaujíma jeho zdravotnú kartu. To všetko sa ešte dá chápať ako politický zápas, i keď tak trochu detinský. Mám na mysli správanie sa Andreja Danka k ženám, ktoré je ďaleko za hranicou toho, čo je v slušných spoločnostiach akceptovateľné. Doteraz som bez komentára sledoval, ako Andrej Danko sa vyvršil na istej novinárke, keď sa ho pýtal na jeho kontakty s údajným mafiánom z kauzy Gorila. A vtedy ju nazval od kosti zlým človekom. Potom som počul, aký obrovský problém je, že moja kolegyňa, poslankyňa Jana Cigániková, si dovolila v rokovacej sále zjesť keksik. Následne neobvykle arogantným spôsobom urazil predsedničku poslaneckého klubu SAS Natáliu Bláhovú, keď jej na grémiu povedal, citujem, kto ste vy, pani poslankyňa, ja som právnik, vy ste len učiteľka zo škôlky. Toto hovorí človek, ktorý chcel vniesť slušnosť do politiky. Dovolím si pánovi Dankovi pripomenúť, koľko škôd za posledné 10 ročia napáchali v našej krajine právnici a koľko učiteľky z materských škôlok. Na jeho mieste by som bol ticho. Do minulého týždňa som chcel veriť, že toto správanie predsedu parlamentu pramení z pýchy, ktorá ho ovládla, a nepovažoval som to za hodné komentovania. Keďže, ako dobre vieme, pýcha predchádza pádu. Čo ma však presvedčilo o tom, že Andrej Danko má so ženami problém a komplexy z nich, je jeho séria výstupov voči podpredsedničke parlamentu Lucii Nicholsonovej. Jeho vyhrážanie sa odvolaním Lucie Nicholsonovej z dôvodu tehotenstva dokazuje, že mu chýba elementárna slušnosť k ženám. No a zaradiť ženu 5 dní po pôrode na vedenie schôdze je dôvodom pre vyhľadanie odbornej pomoci. Toto podozrenie potvrdzuje aj jeho najčerstvejšie vyjadrenie, že, citujem, do parlamentu prichádza hystéria, až taká zženštilosť. Vyzývam preto Andreja Danka, ktorý toľko rozpráva o slušnosti v parlamente, aby prestal útočiť na poslancov a poslankyne a začal sa správať slušne, tak ako si to zaslúžia, ako prislúcha predsedovi Národnej rady. Dôrazne sa ohradzujem voči útokom na moje kolegyne v strane Sloboda a Solidarita, ktoré odvádzajú solidnú opozičnú prácu. Evidentne sme tu svedkami prejavovania sa akéhosi problému so ženami, ktorý Andrej Danko má. Andrej Danko zbabelo strčí hlavu do piesku, pokiaľ ide o odvolávanie ministra vnútra Roberta Kaliňáka. Tam mlčí a zároveň si na mojich kolegyniach lieči svoje komplexy. Na záver dodávam, že dámy z SAS, menovite Jana Cigánikova, Natália Blahová a Lucia Nicholsonová, sa roky aktívne angažujú v pomoci ľuďom. Starajú sa o deti, ktoré nemali v živote tak veľa šťastia, alebo snažia sa spraviť našu spoločnosť lepšou. Čo sa týka občianskej statočnosti a angažovanosti, nesiaha im Andrej Danko ani len po členky. Veľmi pekne ďakujem.